Ďakujem za každý nový deň, za vodu, za vzduch, za zeleň, za každý kúsok chleba, čo ako hviezda mi padá z neba. Aj týmito veršami básne sa obyvateľom holíckeho senior domu Terézia prihovorila Denisa Vyšváderová v úvode oslavy ich oktobrového sviatku. K slovám vďaky a úcty sa v príhovore pripojil aj primátor, ktorý zdôraznil, že seniori si zaslúžia našu úctu a pozornosť nielen počas októbra, ale svoju láskavosť by sme im mali prejavovať po celý rok. K želaniu zdravia, radosti a životnej energie a k úkytici vďaky prispeli svojim symbolickým darčekom aj deti z materskej školy Lúčky. Svojich starších kamarátov potešili básničkami, spevom i tancom. Vďační seniori odmenili všetky vystúpenia úprimným potleskom a každého z účinkujúcich detí si uctili sladkým darčekom. Obyvateľom senior domu Terézia poprajme k ich oktobrovému sviatku ešte veľa zdravia, radosti a veselých chvíľ, aké nepochybne prežívali aj počas slávnostného podujatia s holíckymi predškolákmi.